Deti v životnom poistení. Áno alebo nie? Téma poistenia detí je citlivá. A práve preto sa okolo nej robí veľa chýb. Rodičia chcú chrániť svoje deti. To je prirodzené. Lenže otázka neznie, či deti poistiť. Otázka znie, čo im skutočne pomôže, ak sa niečo stane. Väčšina detských poistiek rieši drobnosti. Úrazy, malé diagnózy, symbolické sumy. Ale deti nie sú závislé od vlastného príjmu. Sú závislé od príjmu rodičov. Preto je pre deti oveľa dôležitejšie, aby bol chránený príjem dospelého, ktorý ich živí. Detské poistenie môže mať zmysel ako doplnok. Nikdy by však nemalo nahrádzať ochranu rodiča. Ak riešite poistenie detí a chcete vedieť, či je priorita nastavená správne, má zmysel sa na to pozrieť v súvislostiach.